Súčasný Venice Simplon Orient Express využíva vozne vyrobené v rokoch 1926 až 1949. Reštauračný vozeň číslo 3309, ktorý v roku 1929 uviazol v snehu, čo inšpirovalo Agatu Christie k napísaniu slávneho románu a zároveň je najstarším vozňom v súprave. Vlaky Orient Expressu boli tvorené vozňami spoločnosti Compagnie Internationale des Wagons Lits. Súprava sa skladala z 10 spacích vozňov, 3 jedálenských vozňov, batožinových vozňov a spoločenských salónnych vozňov. Charakteristickým štýlom interiéru je Art Deco s využitím intarzií z drahého dreva a kryštáľu od umelcov ako René Lalique. Vozne boli známe svojim štýlovým interiérom. Mahagónové obklady, zlaté detaily a pohodlné sedačky. Niektoré vozne boli vybavené aj kúpeľňami a jedálňami s francúzskymi službami. Orient Express nikdy nemal jednu vlastnú ikonickú lokomotívu pre celú trasu. Keďže prechádzal cez viacero krajín, v každej ho ťahali lokomotívy príslušných štátnych železníc. Napríklad francúzske stroje typu Chapelon, nemecké Bayerische S3/6 alebo maďarské stroje triedy 424. Pri jazdách cez Taliansko z Benátok sa používajú dve lokomotívy typu E402B, aby zvládli hmotnosť až 900 tón vážiacej historickej súpravy v horskom teréne.